Pomôžeme nosiť hurá, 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 dneska je tam hurá. To nebezpečný frajer, ty povieš. Zase staré dráky, rozpasí opäť škole, sa to správa. Tak to som, zase do tých vírusov. Tak to som, hej, tak to som, vykavený vytvorí. Ste po piču, zli ďakujeme! Ránečko, keď vychodí slniečko. Stanové mestečko sa už prebúdza. Dávame. Umyť zuby a môžeme ísť na rodeo. Mohli zlomiť. Dobre zatiaľ, páň, otočný mesa, Žerkovicová srdca Talianska, výborný obraz, je to čisté, poďme s nimi. Ale 12 sme zatočili, zatiaľ je to čisté, bude to na 21, malo by to byť poďme, hurá! Juj, máš nového kamaráta? Čo je s vama? Výborne! Písala naša teta telegram zo Zlína! Odchádza vlak z Trenčína do Šaštína, v krpe sedí zbiela.